Lokomotíva Košice v modrom nastupovala s úmyslom odčiniť výprask z minulého kola, v ktorom na Štiavničkách podľahla Banskej Bystrici 0-4. Avšak keď hneď v úvode zápasu branka Rodák takýmto biliardom zmiatol nielen Norberta Hrnčára, ale takmer aj seba, necelá tisícka divákov zaváhala, či železničiari nemajú z nováčika priveľký rešpekt. Dilemu o rešpekte nepripúšťal už Bordášov padajúci list, pri ktorom Popovec neúspešne hľadal vhodnú streleckú parketu. A úplne ju zrušil v 25. minúte opäť Popovec po Urbanovej akcii a trestuhodnej chybe brankára Peška. Center Urbana Peško ideálne naservíroval útočníkovi Lokomotívy a ten už v podstate nemal čo riešiť. Útok Nitry prakticky neexistoval a tak sa Košičania mohli venovať výlučne ofenzíve. Matulajov prienik dokonale odhalil koncepciu obrany hostí. Po Šimčovom rohu v 32. minúte výborne vyskočil Bordáš a zvýšil na 2-0. Peško bol na túto hlavičku k pravej žrdi prikrátky. Zúfale trápenie nováčika v prvom polčase korunoval vlastným gólom skúsený Hip. Šoltýs vysunul Popovca a jeho úmysel prihrať skončil v nitrianskej sieti. My sme hrali hlavne v prvom čase veľmi ustrachane, bojazlivo. Zrejme zmeny zostave, ktoré boli vynútené vylúčením Špaka a dostaním trestu Šandora. A príliš dlhá prestávka, ktorú sme mali vzhľadom tomu, že sme nehrali so Slovanom Bratislava, zohrali to, že mužstvo hralo prvý polčas zatiaľ najslabšie v prvej lige. Vzhľadom na trojgolový náskok nasadila Lokomotíva po prestávke profesorskú rýchlosť, no napriek tomu tempo hry držala stále v rukách. Naopak Nitra sa neodvážila podniknúť nič, čo by aspoň trochu pripomínalo vabank, ako by sa bála ešte výraznejšieho debaklu. Mužstvo bolo cez polčas už na kolenách, 3-0 prehrávalo a nechceli sme, aby dostalo ešte ďalšie zbytočné góly, takže nechceli sme to nejak zbytočne otvoriť, ale v strede pola myslím si, že sme už hru nejakým spôsobom stačili organizovať tak, aby to sa nevalilo sústavne na našu bránu. Naše mužstvo je pomerne mladé a keď dostane rýchlo nejaké takéto góly, tak bál som sa toho, že sa celkom zlomí a dostaneme tu ešte ďaleko viacej. Aj s tou profesorskou rýchlosťou dokázali Košičania prečíslovať súpera. Šimčov pas však Bordáš nezvládol. Až v 80. minúte hostia mierne pohrozili. Hipovú hlavičku Rodák na dvakrát zlikvidoval. Na druhej strane Matulaj vypracoval Belanskému 100% šancu. Ten sa mohol Peška opýtať, kde to chce. Nitra sa zmohla len na takúto platonickú odpoveď Norberta Hrnčára. A aby tá spomínaná prehra na Štiavničkách bola úplne vygumovaná, musel ešte Šimčo nádherne vysunúť Popovca a ten stanoviť skóre na 4-0. Šimčo skvelou prihrávkou urobil v jednom momente z obrancov Nitry čatu štatistov. Nevytvorili sme si čistú golovú šancu. Myslím si, že víťazstvo Lokomotívy je celkom zaslúžené, pretože dala 4 góly po minimálne 3 po hrubých našich chybách. Vo futbale sa stávajú také prípady, že keď je mužstvo pod tlakom, tak robí chyby. Nie sú to chyby samozrejme úmyselné, to znamená, že k tým chybám ich niekto prinútil. Čiže v danom prípade ja nechcem nejak znevažovať super alebo niečo podobného. Však ste videli, super má technických hráčov, by som povedal zdatný a tak ďalej, ale tých chýb sa práve dopustil našou aktivitou.